miestnosť, teda nie moc obrovskú, ale na slovenské pomery celkom fajne veľká. Takže ľudia, vítam vás pri novom videu. Možno ma ešte není vidieť, ale to nevadí, pretože nachádzam sa v parku v Bratislave a ideme sa pozrieť do jedného najzachovalejšieho krytu, ktorý ostal z Istrokemu. Je to veliteľský kryt, ktorý bol prestavaný, kedysi bolo staré veliteľské stanovište, potom ho zmenili a vlastne postavili nové, no a do toho novšieho sa my ideme teraz pozrieť. Istrochem je veľmi známy areál, už to všetci poznáte. Bratislavčania niektorí sa stále sťažujú, že to tu smrdí a neviem čo. Ale my sa nejdeme pozrieť až tak hlboko do tej časti, kde to teda smrdí a takto. Ideme sa pozrieť do veliteľského úkrytu, ktorý slúžil pre celý tento objekt. A dúfam, že sa nám tam podarí dostať. A dúfam, že toto videjko vyjde ako má. No. Nachystané. To je strašné. Konečne som vnútri, chlapci, akože čakal som všetko, ale toto nie. Ešte vonku je, že -2 momentálne, takže ako to cesta domov je halus. Takže poďme sa pozrieť, čo sa tu nachádza, keď sme sa sem už dostali. Dúfam, že toto oceníte aspoň odberom alebo lajkom. Toto bolo extra normálne, taká studená tá voda. Takže chlapci, táto som prišiel cez tento zatopený núdzák, nejde tu ani elektrika dokonca. Čo je celkom smutné, myslel som si, že pôjde, ale tak logicky, keď to je takto zatopené. No, tu máme naľavo plán objektu celého Istrochému, vlastne ako to v minulosti bolo, ako to vyzeralo. Nie sú tam vyznačené tieto ukryty, čo je celkom zaujímavé, ale tak asi to bola iba nejaká klasická mapa proste, ktorá ukazovala proste mapu. Charakteristika účinkov výbuchu atomových a vodíkových zbraní. Si môžete pozrieť nejaké štatistiky, čo a ako by sa stalo, keby náhodou prišlo nejaké nebezpečenstvo. Máme nejaké telefónne spojenie pre vyprošťovací prápor. Tuto by sa vlastne telefonovalo, keby zasype, nejak prepáčte, že takto rozprávam, strašná zima je. Keby náhodou zasype aj núdzový výlez, tak by sa vlastne telefonovalo na vyprošťovací prápor, aby vlastne sa kontaktovali tí ľudia, ktorí by prišli ľudí vyslobodiť z tohto krytu. Už cez núdzový východ alebo hlavný vchod by vlastne vypratali tie zbytky, ktoré padli z budovy alebo takto. Velenie veliteľského stanoviska, náčelník civilnej obrany objektu. Takže tu bol nejaký hlavný šéf alebo nejaký veliteľ, ktorý to odtiaľto všetko riadil. Vidíte, že tu má okienko do veliteľskej miestnosti, do ktorej sa pôjdeme takisto pozrieť, ktorá je celkom že veľká, som nečakal. Podľa tých fotiek vyzerala menšia. Tu mám ja tašku, hej. A tam je samozrejme mapa Bratislavy. Tunak je rozhlasové zariadenie Tesla. Milo som si to pomýlil s radiomajákom, radiomajak vyzerá inak, takže vy, čo ste ma opravovali, tak sa veľmi ospravedlňujem. A tu je vlastne mapa Bratislavy. Poďme sa pozrieť ďalej. Takže vyšiel som z tejto chodby a poďme sa pozrieť najprv na pravú stranu. V tomto ukryte sa nachádzala aj kuchyňa. Akože moc neostalo, ale tak nejaké tanieriky maličký šporáčik je tam, dokonca aj nejaké fľašky z vína, takže velitelia tu mali radosť. Tu na ľavej strane som ešte ani ja nebol, takže uvidíme, čo tu je.
pravdepodobne nejaké filtre, hej, filtroventilačné zariadenie, ešte to staré úplne. Takéto podobné som už videl, kde som vám hovoril o tom, že ako majú zafarbené tam tie trubky a takto, čo je východ, čo je prívoz vzduchu, čo je vývoz vzduchu. Tu je nejaká dlhá chodba, ktorá nikam nevedie pravdepodobne. Aha, to sú kyslíkové fľašky pre prípad núdze. Poďme ďalej. Takže našiel som tu aj takýto nový hasiaci prístroj. Pravdepodobne to už niekto dal. Možno sa o toto niekto stará, možno nie, neviem. Odtiaľ sme prišli a poďme sa pozrieť do tej veliteľskej časti. Inak všimol som si, že sú tu nové tieto rozvody a takto, ale aj tak to nefunguje. Vidíte, že všetko tu je pozapínané. Nebudem sa toho radšej ani chytať a takéto veci nerád robím. Hlavne keď som tu sám po trase a som skončil. Takže tu vidíte túto obrovskú veliteľskú miestnosť, teda neviem moc obrovskú, ale na slovenské pomery celkom fajne veľká. A keďže toto bolo nové veliteľské stanovisko, tak vlastne to staré bolo taký ako keby nadzemný objekt, že nebolo to vlastne pod zemou, ako som teraz, ale bola to taká kocka zodolnená a toto je vlastne nové, ktoré tu bolo vybudované pre tento celý areál, teda Istrochem. Takže tu máme zase mapu Bratislavy, ako môžete vidieť. Územný generál. Toto čo je, to som ešte nevidel. Zajímavé. Zraniteľná zóna. Aha, to sú asi plány útokov, alebo niečo také tu majú nakreslené. Zaujímavé. Tu sú rôzne takéto príľby, dokonca plynové masky tu pohádzané po stoloch, aj s filtrami. To je zase nejaká mapa výbuchu pravdepodobne. Neviem, čo sú tieto modré tabulka elektronických sirén. Aha, to vlastne, tu všade sú sirény, hej, keby náhodou čo sa stalo. A toto je starý systém elektronických sirén, toto zelené, a toto je nový systém, to sú vysvetlivky. A tu sú rôzne adresy, kde sa to všetko nachádzalo v prípade núdze. Tu zase nejaké spisy a nejaké plány útokov, ktoré by sa mohli stať. Tu máme dokonca rozhlas s núdzovým alarmom, alebo toto neviem. Neviem, na čo je toto, ja som si myslel, že keby je nebezpečenstvo, že toto vlastne takto začne cinkať. Ale niekto ma opravoval minule, že to tak není. Tak vysvetlite mi, že na čo to vlastne je. Tu máme rôzne odbornosti služieb civilnej obrany, ktoré sa tu nachádzali. Zásobovať sa prieskum na všetko možné. Dokonca hliadka civilnej obrany tu bola. Miesto špeciálnej očisty. Technické značky, rôzne takéto historické veci tu pozostávali. Fakt škoda, že tu nejde tá elektrika, čo fakt, že mrzí. Tam sú dokonca tie staré hodiny. No a vlastne, ako som vám už hovoril, za tam tými sklami bol veliteľ, ktorý to tu celé riadil. A tu boli iba nejaké tie skupiny civilnej obrany, ktoré máte tuto na papieri, čiže bola tu zdravotnícka, spojovacia, plynová, požiarna a tak ďalej a tak ďalej. Poďme sa pozrieť ďalej tam, čo sa tu nachádza. Chlapci, už len za to, ako som sem prišiel, by ste mali dať odber a like. Chcem dať dole 10 000 odberov, na Instagram som teraz dával, že chcel by som potom urobiť nejakú opekačku s ľuďmi, ktorí ma sledujú a takto, keď hitneme 10 000 do leta. Takže bol by som rád, takže nabiehaj, daj odber a vidíme sa na tej opekačke, dúfam. Telefónna ústredňa. Podobná ako bola tá, ktorú som natáčal pod tým rodinným domom. Neviem, či ste videli video, tu vám niekde vyskočí. Choďte si pozrieť, táto vyzerá ešte celkom nesplesnivela a zachovala. Brutálne vyzerá, ale zlaté časy, keď nebol internet. Hodiny, ktoré sa zastavili presne o 12:00 a tu je obsluha diesel agregátu. Tam bolo vlastne takáto nádržka s naftou. Toto vyzerá byť inak novšie už, ale neviem. No a vlastne áno, toto je ten starý systém ovládania diesel agregátu. Tu sa nachádzalo samozrejme protihlukové okienko. Nechcem, akože išlo by otvoriť, ale ešte sa to niečo pokazí. A za týmto oknom sa nachádza diesel agregát, ktorý vám momentálne idem ukázať. Pozrite, ono sa to tu takto štartovalo ešte aj znútra. Kľúčik hrdzavý. To už asi nikto nenaštartuje. Poďme sa pozrieť na ten agregát. Takže tu je
nerozkradnutý, takto pekne celý. Dokonca aj tá medená časť tu ešte je, ale tak kto by sa pchal takým núdzovým výlezom, aby tu niečo ukradol. Akože ľudia sú všelijakí, keď chcú kradnúť, ale pochybujem, že toto by niekto zrobil. Pohonný materiál, samozrejme nafta, tí kokos aj tu mali ďalšiu nádrž, to boli dobre vybavení títo. Inak ak sa mi trasú ruky trošku, tak pardon, lebo fakt mi je extrémna zima. Brutálny agregát. Ten by možno aj šiel ešte naštartovať, ale ja som nie expert na takéto veci, tak sa radšej tomu vyhýbam. No a tu sa nachádza vlastne vstup do budovy, ktorá je nad nami, alebo východ skrytu. A vidím, že tie dvere sú otvorené, takže radšej budem tu potichu. A poďme odtiaľto radšej preč. Takže sklad CO som vám ešte neukázal. Sú tu rôzne nejaké chemikálie, časti do filtroventilácie, batožina a výstroj občanov pre evakuáciu a ukrytov. Dosť zaujímavé veci, akože takto sa podozvedám, keď som takto chodil aj od malička do takýchto ukrytov, že som akože vedel viac o tomto než normálni ľudia. Čo je celkom výhoda, pretože v dnešnej dobe nikdy neviete, čo sa môže stať. Tu je dačo napísané. Civilná obrana. Obrana vlasti, vec všetkého ľudu. Tak. Vtedy to ešte brali celkom vážne, dneska toto heslo berú vážne už maximálne tak politici a možno nejakí vyššie postavení ľudia. Je to tak, bohužiaľ. No a tu je ešte odpočívareň, čo je celkom tiež veľká miestnosť. Obrovská mapa Bratislavy, takáto sa nachádza aj v tom ukryte 12BV, ktorý som tiež natáčal, takže môžete si pozrieť, niekde vám tu vyskočí videjko. A túto odpočívareň ešte vlastne takto pokračovala sem. Tu možno kedysi boli nejaké postele alebo podobne. Dnes je to bohužiaľ prázdne. Tak sa mi nechce ísť von cez ten núdzový výlez, to je strašné niečo. Strašné. Akože nechcem byť nejaký takýto, že múdrostný človek, alebo jak by som to nazval, ale jak sa pozerám na tieto heslá a tie dokumenty a čo všetko mala v minulosti vlastne civilná obrana založené na tom, aby ochránila svojich ľudí a svoj ľud a proste toto. A kde to je v dnešnej dobe? Povedzte mi, že kde my máme v dnešnej dobe proste funkčné ukryty. Ako vravím, že možno tí nejakí väčší, vyššie postavení ľudia alebo nejakí politici, tí určite niekde majú proste svoje kryty a takto, kde sa schovajú, ale proste my, klasický ľud, to pochybujem, že by sme prežili nejaký letecký nájazd alebo nejaký výbuch nejakej bomby. Napíšte mi váš názor do komentáru, či máte podobný názor na toto ako ja, alebo si to myslím len ja, alebo až moc nejako vnímam tieto veci. Tu sa nachádzali toalety, umývadla, klasika. Tu máme vodné hospodárstvo, núdzové zásoby vody. Tento slúžil pravdepodobne na ohrev, alebo vyzerá, že tento jeden bol na ohrev. Kto vie, koľko litrov vody sa tam zmestí? Myslíte si, že pôjde? To už ani nejde pohnúť. A ešte sme neboli tu, ale tu sa nachádza asi pravdepodobne druhý východ. Ono to je vlastne jedna taká pivnica dlhá, takto ide proste pivnica a niekde v strede tej pivnice je takto ukrytá, aby si to akože vedeli predstaviť. No. Tu sa nachádzala ešte protiplynová predsieň, ako vidíte, predo mnou. A tu sú tie dvere do východu. Tu musím byť samozrejme potichu. Koľko sa tu normálne počujem ľudí. Zaujímavé. OK, chlapci, videli ste veliteľské stanovisko Istrochému, kedysi najväčšieho závodu v Bratislave. A napíšte mi váš názor na tieto veci, fakt, o ktorých som rozprával. Prepáčte, že som dneska trošku roztrasený, dosekaný, ale naozaj mi je zima. Pretože som tu normálne, že takto, aby som si aspoň tepláky neumokryl.
No a vidíme sa pri ďalšom videu, dúfam, že hitneme tých 10k a dúfam, že ak hitneme tých 10k do leta, tak sa vidíme na opekačke, ktorú vám ešte oznámim. Chcel by som ešte také zrobiť pre fanúšikov a takto, pokeť sa s vami a tak. Takže daj odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Žiadna zima je tu, není ani možné. A že ja nenachladnem teraz tohto, tak to už asi nikto.